Cesty nielen v okrese Partizánske, ale na celom Slovensku sa počas tohtoročnej zimy premenili na tankodromy. Jazdiť po nich chce silný žalúdok, božskú trpezlivosť a kvalitné auto. Povrch vozoviek je totiž v dezolátnom stave práve kvôli enormnému počtu prepadlín a výtlkov. Voda, ktorá je najväčší nepriateľ ciest, sa dostáva do podložia, kde počas zimného obdobia zamrzá, zväčšuje objem a samozrejme robia sa takýmto nejakým spôsobom výtlky. Na tvorbu výtlkov pôsobia najviac výkyvy počasia a taktiež zanedbané opravy a údržby pred zimou. Svoje pritom zohráva aj preťaženosť ciest, ktorá nie je dostatočne meraná a súčasne ani regulovaná. Akými metodami sa realizujú opravy výtlkov? No viac menej je to troška zložité počas zimného obdobia, alebo viac menej tieto výtlky sa dajú robiť, dá sa povedať, takou metódou, hovorí sa tomu, že obalovanou zastudená. Je to pripravovaná obalovaná zmes, špeciálne vyrobená pre toto obdobie. Keď ale samozrejme, ak chceme tento výtlk nejakým spôsobom opraviť, treba ho aj pripraviť na tú opravu. Ide však len o krátkodobú metódu, ktorá problém vyrieši len na nejaký čas. Cesty sa totiž nesanujú priebežne, nemajú kvalitne urobené podložie a preto nemá zmysel klásť na ne súvislý asfaltový koberec. Napokon hĺbkové zásahy si vyžadujú balík investícií. Podobne ako mesto, tak samozrejme aj kraj, aj štát je limitovaný finančnými prostriedkami. Na rad sa teda dostanú len lokálne opravy najviac poškodených úsekov. Tie sa vyfrezujú, prepadliny sa vyspravia a na takto upravený povrch sa položí nová súvislá asfaltová vrstva. Aj tieto lokálne opravy si však vyžadujú určité postupy a môžu sa realizovať až vtedy, keď to počasie dovolí. Preto hneď ako sa z ciest stratí sneh a voda, oprav sa dočká aj povrch vozoviek v okolí mesta. Ako náhle to poveternostné podmienky umožnia, tak z hľadiska jarnej údržby ciest sa budú robiť veľkoplošné opravy. Či už ide o štátnu cestu 1/64 medzi Žabokrekmi a Partizánskym, ale zároveň aj medzi Partizánskym a Novákmi, keďže či už idete na Prievidzu alebo na Topolčany po štátnej ceste, tak tých výtlkov nájdete skutočne veľmi veľa. Tento scenár dobre poznajú najmä šoféry, ktorí denne jazdia po štátnej ceste 1/64. Dopravná tepna, ktorá pretína mesto Partizánske, už rok a pol čaká na komplexnú rekonštrukciu. Tá by zasiahla až do jej základov, opravila nekvalitné podložie a stala sa dlhodobo trvácnou. Súťaž vyhlásená v súvislosti s jej opravou bola však pozastavená a rekonštrukcie sa najviac zničený úsek nedočká. V priebehu jarnej údržby ciest budú uskutočnené aj opravy súvisiace so svetlovíčkom mostného objektu na štátnej ceste 1/64 medzi Partizánskym a Malými Uhercami. Koniec koncov vodiči, ktorí teda prechádzajú, veľmi dobre vedia, že dochádzalo ku kolíznym situáciám, kedy najmä kamióny, ktoré nerešpektovali upozornenia, išli trošku vyššou rýchlosťou a tým, že kamión je dlhší a tá svetlavička bola aj s rezervou prezentovaná na dopravnom značení, i tak nerešpektovali upozornenia a dochádzalo k havárijným situáciám. V tomto roku je plánovaná aj oprava cesty medzi Partizánskym a Veľkými Kršteňanmi a vybudovanie chodníka popri kúpeľnej ceste v Malých Bieliciach. V projektovej dokumentácii pripravuje Trenčiansky samosprávny kraj aj rekonštrukciu cesty medzi obcov Krásno a Klátová Nová Ves. Podobne na tom bude aj komunikácia na Skicov, kde bola zastavená kamionová doprava kvôli výrazne zhoršenému stavu cesty a zosuvom v smere z Partizánskeho do Zlatých Moraviec. V opačnom smere je pre kamionovú dopravu cesta naďalej prejazdná. Podľa slov primátora pôsobiaceho aj v zastupiteľstve Trenčianskeho samosprávneho kraja realizovala župa v uplynulých rokoch opravy ciest v Hradišti, Livinských Opatovciach, na úseku Livina nad Lice. V Krásne opravená bola aj časť cesty medzi Klátovou Novou Vsou a Ježkovou Vsou, či cesta z Malých do Veľkých Krštenian. Rozsiahlou rekonštrukciou prešla komunikácia vo Veľkých Uherciach a taktiež úsek od štátnej cesty 1/64 v Malých Bieliciach, vedúci do kúpeľov, ktorú TSK zrealizovalo v roku 2010.